Chválim ťa, môj pane, za všetko rok mi žité, za svetlo, čo ožiarilo každé moje prítmie, za zlyhania, za pády, keď srdce bolo kameň, za to, že si trpezlivo čakal, že raz vstanem. Iný ako predtým, keď sme nekráčali spolu, ty si mi však aj tak veril, dal slobodnú vôľu. Tešiť sa z krás, čo si stvoril, užívať si dary, vedomí si, že ich často nezriadene zmarím. Pod zástavou kríža chcem kráčať, Kriste, nech túžby nezriadené zmenia sa na čisté. Duchovne usmernený cestou svet sa zlojolí, byť jedným z koliesok v Božom súkolí. Chudobný v duchu, bez slávy a v ponížení, len tak sa cesta kríža na víťaznú zmení. S duchom svetým ponoriť sa do hlbín, tam, kde ma čaká Otec Boh a Boží Syn. Tam, kde ma čaká Otec Boh a Boží Syn. Chválim ťa za jazvy, čo mám z ľudských popálenín, že si bol pri mne, vedel, že raz sa to zmení. A nebudem žiť život len omylom pokusom, a po pádoch zbytý zistím, prečo tu som. Že ti odovzdám to, čo ti patrí, všetko, čo mám, rozlišovať budem, kedy dobré a zlé konám. A za všetko postačí mi, keď môj život pohostí, Pane, iba tvoja láska a tvoje milosti. Pod zástavou kríža chcem kráčať, Kriste, nech túžby nezriadené zmenia sa na čisté. Duchovne usmernený cestou svet sa zlojolí, byť jedným z koliesok v Božom súkolí. Chudobný v duchu, bez slávy a v ponížení, len tak sa cesta kríža na víťaznú zmení. S duchom svetým ponoriť sa do hlbín, tam, kde ma čaká Otec Boh a Boží Syn. Tam, kde ma čaká Otec Boh a Boží Syn. Požehnaný deň, milí diváci relácie online. Dnes pokračujeme v sérii o očistci. Viete, že o očistci sme už naozaj toho natočili veľmi veľa. A v podstate všetky, alebo väčšinu tých vecí sme natočili s Martinom Handzušom, ktorý je administrátor facebookovej stránky Verím v očistec a modlím sa za duše. Martin, vítame ťa, ahoj. Na veky amen. A k tomu očistcu dnes budeme mať vlastne tému vízie očistca vo videniach mystikov. Druhú časť. Vítam Erika Zbiňovského zo Slovenského dohovoru za rodinu. Erika, ahoj. Pochválený bude Ježiš Kristus, pre všetkým požehnaný večer. Na veky amen. Tí, ktorí to sledujete vlastne akoby v premiére, tak viete, že je to v pôstnom období. My sa snažíme naozaj na pôstne obdobie zaraďovať práve takéto relácie alebo informácie, diskusie alebo príhovory, aby to bolo o tom, ako sa má človek pripraviť, trošku sa uzobrať, trošku sa zamyslieť nad sebou, nad svojim životom, spomaliť trošku v tomto hektickom čase. Takže ja som rád, že Martin prijal si opäť to naše pozvanie a opäť sa dozvieme nejaké ďalšie veci. Viem, že ty stále sleduješ, študuješ literatúry zahraničné, takže týmto len chcem dať divákom do pozornosti aj predošlé časti o očistci. Mali sme o očistci, o tom, že kto môže navštevovať očistec, ako to tam vyzerá. Mali sme vlastne, akým spôsobom vieme pomáhať dušiam v očistci. Je toho relatívne dosť, tým by som vás chcel naozaj navnadiť, aby ste si pozreli web slovenskydohovorzarodinu.sk. Dajte si tam kľudne do vyhľadávania očistec alebo čokoľvek očistu s akýmkoľvek prívlastkom. Nájde vám viacero týchto relácií.
Ak nie tam, tak na našom YouTube kanáli Slovenský dohovor za rodinu. Je toho dosť, dá sa to počúvať možno aj každý deň teraz v čase pôstu, takže je to tak na prípravu veľmi dobré. My si budeme podľa tej dvojky budeme hovoriť o vlastne akoby o druhej časti, ale v podstate je to akoby samostatný celok uzatvorený, vizie o čistom videniach mystikov, dvojka. Dnes nám Martin opäť predstaví niekoho ďalšieho, ja som veľmi vďačný za to, že vždy sa dozvieme o niekom novom. Asi nebudem ani viac v podstate hovoriť, upozorňovať, ja by som sa rovno opýtal, lebo budeme hovoriť o svätej Márie Magdalene de Pazzi. Naozaj, ja to tiež počujem tak v podstate prvýkrát, možno som sa s tým ani nestretol, možno niekedy, ale nie tak akoby cieľene, aby som to sledoval. Predstav nám na úvod túto svetú mystičku, Martin. Takže svätá Mária Magdalena de Pazzi sa narodila 2. apríla roku 1566 v známom talianskom meste Florencia. Pri krste dostala meno Katarína. Keď mala Katarína 8 rokov, dali ju na výchovu do istého florenského kláštora, kde sa o ňu starala rehoľná sestra, ktorá pochádzala z matkyného príbuzenstva. K prvému svätému príjmaniu pristúpila Katarína ako 10-ročná v marci roku 1576. O mesiac neskôr urobila sľub večného panenstva. 30. novembra 1578 mala v záhrade rodičovského domu v prítomnosti matky svoju takú prvú extázu, to znamená také prudké povznesenie alebo uchvatenie ducha do mimozmyslového sveta. A odvtedy sa tento mimoriadny úkaz opakoval častejšie, najmä neskôr, keď vstúpila do rehole a stal sa vlastne jej trvalou súčasťou jej života. Po kratšom hľadaní a skúmaní sa Katarína vo veku 16 rokov rozhodla, že vstúpi do rehoľnej spoločnosti prísnych karmelitánok. Jej sa páčil vlastne ten život, ktorý bol naplnený tam modlitbou a obetami a aj ich privilegium, že mohli vlastne denne pristupovať k svätému príjmaniu. V tých časoch totiž nebolo dovolené iným ľuďom takéto časté príjmanie Eucharistie. Katarína začala rehoľný život 1. decembra 1582 a to v karmelitánskom kláštore Panny Márie Anielskej vo Florencii. Dňa 3. januára nasledujúceho roku prijala rehoľné rúcho a s ním aj rehoľné meno sestra Mária Magdaléna. Vlastne už od začiatku rehoľného života sa ukázalo, že Boh má práve pre túto omilostenú rehoľnú sestru pripravené rozličné skúšky a aj utrpenia. V 2. roku noviciátu v marci 1584 ju zachvátila ťažká choroba, ktorú lekári nevedeli vysvetliť a nevedeli ju ani liečiť. Mladú rehoľníčku trápila horúčka, veľké bolesti a prudký kašel, takže nemohla takmer nič jesť, nemohla dokonca ani spať, dokonca jej bolo problém aj ležať. Po krátkom čase sa jej zdravotný stav tak zhoršil, že lekári už doslova očakávali jej skorú smrť. Preto jej predstavená dovolila predčasne zložiť rehoľné sľuby. A bolo to koncom maja 1584. Po tomto úkone zasvetenia sa Bohu nastalo pre sestru Máriu Magdalénu 40 dní silných mystických zážitkov. Každý deň po svetom príjmaní upadla do vytrženia, ktoré trvalo vždy 2 až 3 hodiny. A v takom stave niekedy vlastne prežívala utrpenie Pána Ježiša, inokedy si s ním vymieniala mystické prejavy lásky. V tomto čase prijala aj stigmy, teda znaky Kristových rán a aj trňovej koruny, ktoré síce navonok neboli viditeľné, ale prejavovali sa silnými bolestiami. Odvtedy bolo jej životným motom nie zomrieť, ale trpieť. V polovici júla tohto istého roku sa sestra Mária Magdaléna náhle uzdravila
avšak extázy s týmito zážitkami, ktoré mala, tie strhujúce lásky a tie bolestné skúšky trvali u nej naďalej. Magdalenín spovedník žiadal sestry, aby zapisovali priebeh týchto extáz aj so slovami, ktoré mystička vlastne v tomto stave hovorí. Takto sa dalo lepšie posúdiť, či ide o klam alebo o pravé duchovné zážitky. Okrem toho sa týmto spôsobom zachovali vlastne mnohé cenné výroky a podrobnosti, ktoré majú hodnotu bezprostredného svedectva. Celkovo vzniklo zo záznamov extáz 5 zväzkov. V lete v roku 1586 dal Boh sestre Mári Magdalene zreteľne najavo, že cirkev potrebuje obnovu a že jej úlohou je pomáhať pri obnove reholníkov a najvyšších cirkevných predstaviteľov. Táto karmelitánska mystička sa dala do služieb tohto poslania svoje mimoriadne omilostenie i veľké telesné i duševné utrpenie. A na radu spovedníkov napísala o potrebnej obnove listy pápežovi Sixtovi V. a iným prelátom. Napriek mimoriadnym javom a veľkému utrpeniu sa sestra Mária Magdalena de Pazzi zúčastňovala na normálnom živote kláštornej komunity a zastávala aj rozličné funkcie. Tak sa v septembri 1589 stala pomocníčkou novicmajsterky a v roku 1592 kostolníčkou. Od roku 1595 sa starala o mladé kandidátky a o 3 roky neskôr o novicky. V roku 1604 ju zvolila reholná kapitula za zástupkyňu predstavené. Medzitým sa jej stupňovala životná obeta. Dňa 1. mája prosila Boha o holé utrpenie, to znamená o milosť, aby mohla iba trpieť. A táto žiadosť sa jej splnila 24. júna 1604, keď celodenným vytržením vlastne skončili jej extázy a ostalo iba jej čisté utrpenie, ktoré sa skončilo až 25. maja 1607. Ten deň, to bol deň, kedy sa vlastne táto veľká mestička rozlúčila s týmto svetom, aby jej šľachetná duša sa spojila s večnou láskou, ktorej vlastne Mária Magdalena zasvetila celý život a s ktorou sa stretala vo chvíľach extázy. No a my vlastne budeme hovoriť o jednej z týchto extáz, kde jej bol istý čas pred smrťou v roku 1607 ukázaný očistiť. Áno, svätá Mária Magdalena zľadila rôzne úrovne očistca. Rozpráva v podstate to, čo sme počuli aj od iných mystikov, že sú tam určite také ako keby miesta. Chcú nám povedať, ako tie miesta vyzerajú. To všetko svätá Mária Magdalena videla. Tak vlastne stalo sa to jedného dňa, keď sa modlila v kláštornej záhrade aj s ostatnými reholníkmi. Tam bola tedy uchvatená tou extázou a videla pred sebou už konkrétne tie jamy očistca. Neskôr sa podelila o to, že počula hlas, ktorý ju nabádal, aby nasledovala a aby bola svedkom bolesti, ktorú chudobné duše v očistci museli vydržať. Hlas to vysvetľoval tak, že keď sa za nich modlila, modlila sa neúnavne a súcit. Sestry ju počuli, len počuli, čo ona hovorí. Áno, pôjdem. No a potom začala tempom krúžiť dookola, okolo priestranej záhrady, 2 hodiny. Občas váhala, ako by mala veľké bolesti. Neskôr sa zverila s tým, že to boli časy, keď uvažovala o utrpení vlastne tých chudobných duší, ktorí sa pred ňou zjavovali v oči. Jej chrbát sa vtedy ohýbal, ako by niesol smútok sveta. Zvýšila sa jej únava a zdá sa, že jej sila odchádzala. Keď uvidela intenzívnu agóniu chudobných duší, z tváre jej odtekala krv. Bezmocne zazvonila rukami, z očí jej tiekli slzy a plakala. A hovorila, milosrdenstvo, môj Bože, milosrdenstvo.
zostup odráha krv a vysloboď tieto duše z ich väzenia. Chudobné duše, trpíte tak kruto a napriek tomu ste spokojné a veselé. Žalár mučeníkov v porovnaní s týmito boli záhradami rozkoš. Napriek tomu sú ešte hĺbšie. Ako veľmi by som sa mala vážiť, že som nebola nútená do nich ísť. Zostúpila potom hĺbšie do priestorov očistca. Čo mohli tieto duše urobiť, aby si zaslúžili tento akt spravodlivosti? Nikdy sa nepodelila o príčinu ich trestu ani o druh utrpenia, ktoré museli znášať, ale sestry ju pri každom kroku počuli, ako hlboko vzdychá a ako bezmocne plače. Boli tam duše, ktoré platili za hriech nevedomosť. Potom ju Boh vo svojom milosrdenstve nechal zaviesť hlasom do milosrdnejšej úrovne očistca, a to vlastne bolo miesto vyhradené pre jednoduché duše a pre deti, ktoré hrešili viac z nevedomosti ako zo zloby či predvídavosti. Zdá sa, že ich utrpenie bolo menej bolestivé ako utrpenie ostatných chudobných duší, ktoré predtým videla. Mária Magdalena videla, ako jej anieli strážni popri nich a ich posilňujú a udržiavajú svojou prítomnosťou. A keď sa očistec, aj keď je vlastne ten očistec miestom nádeje a očakávania všetkých chudobných duší, tieto boli najbližšie k uskutočneniu konca ich cesty a bytia s Najsvätejšou Trojicou Máriou a celou našou nebeskou rodinou anielov a svätých v nebi. Potom pocítila bolesť duší, ktoré trpeli pokrytectvom tu na zemi. Úzkosťou, no, išla do týchto priestorov, bola poslušná tomuto hlasu, tomuto svojmu sprievodcovi, ktorý v očistci ju sprevádzal. Sestra Mária tam pokračovala ešte niekoľkými krokmi na miesto, ktoré bolo bolestivejšie ako akékoľvek iné, s ktorými sa v očistci stretla. Čo mohli tieto duše urobiť, aby si zaslúžili toto intenzívne čistenie? Povedali jej, že to boli tí, ktorí sa previnili pokrytectvom. O koľko škody spôsobujú tí, ktorí sa vydávajú za dobrých ľudí a dobrom si získavajú dôveru nevinných jahniat. Len aby ich viedli, no zblúdili a často ich viedli do pekla. Náš Pán hovoril otvorene s týmito ľuďmi, keď povedal, ktokoľvek spôsobí, že niekto z týchto malých, kto verí vo mňa, zhrešia, bolo by pre ňo lepšie, keby mu okolo krku uviazali veľký mlynský kameň a bol by utopený v morských hlbinách. Potom sa jej ukázal žalár tých, ktorým chýbalo milosrdenstvo s ostatnými. Tam narazila na veľkú skupinu duší, ktoré vyzerali, ako by boli pripnuté pod obrovským cementovým stĺpom. Bolo jej povedané, že to boli duše tých, ktorí preukázali malú trpezlivosť a milosť voči tým menej šťastným a tých, ktorí sa úmyselne uchýlili k neposlušnosti voči svojim nadriadeným a vnúkli neposlušnosť aj iným. Keď išla hlbšie do tohto žalára, pozerala sa na utrpenie týchto chudobných duší a jej tvár sa čoraz viac naplňala súcitom a stesením pre tieto duše, ktoré stratili všetku svoju pozemskú samolúbosť a sebaistotu. Vyzerali tak bezmocne. Pripomínajú nám boháča, ktorý žiadal o kvapku vody od Lazára. Tu nám máme vlastne ako keby ďalšie svedectvo o tom, že očistec má viacero úrovni, tak ako povedal Erik. Ja v podstate som vďačný za to, že to tak je, lebo asi keby bol očistec len určený pre nejakú vrstvu, tak v podstate by to bolo nebo, nejaký očistec za nejaké slabšie hriechy a potom všetko do pekla.
Takže aj ľudia, keď nad tým tak špekulujú, že prečo ten očistec má toľko úrovní, no chvála Pánu Bohu, že to tak stvoril, lebo máme ešte stále tú šancu sa v tých niektorých úrovniach nájsť. No a potom tam vlastne ako keby po týchto úrovniach prichádza, vždy je tam taká tá najťažšia úroveň. Čo videla sestra Maria Magdaléna de Pazzi, keď vstúpila do očistca podobného peklu? No, ľudia mnohí sa možno pýtajú, že prečo vlastne musí nejaká taká úroveň existovať podobná peklu. No, najlepšie si to vysvetlíme uvedením nejakého príkladu. Skúsme predpokladať, že taký krutý človek, ako bol Adolf Hitler, urobil dokonalý pokánia tesne predtým, ako zomrel. Bol by zachránený, ale mal by zaplatiť veľmi veľký dlh očistci za neľudské zverstva, ktorých sa dopustil. Verím, že by bol v očistci až do konca sveta. Vlastne tieto reálne sestry videli, ako sestra Mária Magdaléna bola veľmi rozrušená a vydala utrápený výkrik a hlas ju vtedy voviedol vlastne do tých najhlbších úrovní očistca, ktorá sa najviac podobala oblastiam pekla. Keď sa priblížila k miestnosti, ktorá sa javila ako bezodná jama, uvidela zvíjať sa duše v strašných bolestiach. Ich utrpenie nedokázala ani opísať. Vstúpila na úroveň očistca vyhradenú pre klamárov. Keď vydáme krivé svedectvo proti niekomu, škoda je neodvolateľná. Nevyliečiteľné účinky podobné účinkom smrteľnej choroby. Rovnako ako v prípade rakoviny, ani v tomto prípade nemôže byť jed lži izolovaný. Šíri sa a ničí dobré spolu so zlým. Všetko so všetkým, s ktorým prichádza do styku. Poškodenie vlastného mena a samého seba nemožno nikdy úplne vymazať. Ľudstvo si radšej myslí najhoršie. Existujú rany mnohých druhov, ktoré sa dajú vyliečiť, ale rana na reputácii človeka je rana, ktorá napáda samotnú osobnosť človeka. Trest v očistci, podobne ako v pekle, je taký prísny, že hoci boli tieto hriechy priznané a bolo vydané rozhrešenie, škody sú ďaleko siahle a často postihujú celé rodiny, cirkvi, komunity, krajiny a aj celý svet. Klamstvo je ako kamienok hodený do vodnej plochy. Malé vlnenie sa šíri a šíri po celej ploche a ovplyvňuje rieku, ktorá sa vylieva do oceánu a pokrýva vesmír. Neexistuje nič také ako malá lož, rovnako ako malá rakovina, ktorá je zhubná. Môžeme pripustiť, že sme klamali, klamstvo môžeme odvolať ako nepravdivé tvrdenie, ale ako sme už často videli, klamstvo sa na nás môže napriek tomu, nás môže prenasledovať. Ak sme však nehlásali autenticky to, čo videli a zažili svety, na tom rovnako sme na tom rovnako zle, ako klamári, ktorí falšujú alebo zadržiavajú pravdu, často nám hovoria skôr to, čo chcete počuť, a nie to, čo musíme počuť. Keď sa sestra Mária Magdaléna priblížila k tomuto ďalšiemu žaláru, kde uvidela duše, ktoré riešili slabosťou, povedali jej, že vlastne oni hrešili tou slabosťou a prekvapilo ju, že ich uvidela v samostatnom žalári od tých očistí, ktorí platili za škody spôsobené riechom z nevedomosti. Videla všetko okolo nej a zbesilé plamene sa ligotali už tak na popálené duše. Oheň bol zúrivejší ako v žalári nevedomosti. Prečo? Aký je rozdiel medzi jedným hriechom od druhého? S tým, ktorí hrešili z nevedomosti, bolo treba zaplatiť dlh za spôsobenú škodu, ale ich hriech sa stal nechtiac. Nevedeli o nič lepšie. S dušami v tomto žalári oni dobre poznali,
na zemi závažnosť hriechu a jeho následky, ale či už sa prikláňali k vlastnému záujmu, sebazáchove, strachu, odmietnutia alebo len k rovnému tlaku vrstevníkov, rozhodli sa to urobiť. Platia nielen za škodu spôsobenú ich vlastným dušiam, ale aj za škodu, ktorú spôsobili týmto hriechom iným dušiam. Niekto vás povedal, že ak dôjde k oznámeniu, že Ježiš práve v tom okamihu prichádza, ľudia by sa ponáhľali do obchodného centra, našli by sa takí, ktorí by museli dozdobiť svoj nový domov, ďalší, ktorí by si kúpili ten či iný model auta, potom tí, ktorí by potrebovali sa skrášľovať. Ak by sme si dali na papier dôležité oblasti nášho života a potom by sme pri tých oblastiach, ktoré sú uvedené na zozname, napísali, koľko času sme vlastne venovali každej z týchto oblastí, tak by nás to poriadne prekvapilo. Ježiš by možno u niektorých bol samozrejme na prvom mieste v zozname najdôležitejší. No koľko času trávime inými vecami v porovnaní s tým, porovnaní s položkami dole a dole priamo na konci zoznamu. Venujeme Ježišovi aspoň 5-minútové volanie, spadneme pred ním na kolena, keď na nás čaká po svetostánku, chystáme sa v nedeľu na svetú omšu, robíme to len preto, aby sme si splnili svoju povinnosť. Uvedomujeme si, že je to sám Ježiš, kto k nám prichádza pod spôsobom hostie, alebo sa netrpezlivo čakáme, kým príde koniec omše, aby sme sa mohli zvyšok nedele stráviť s radosťou alebo konaním dobrých vecí, ale nie svet. To, čo videla svätá Mária Magdaléna, boli tie duše, o ktorých hovoril Ján Pavol, pre ktoré nestačí množstvo peňazí a majetku. Žili každý deň, aby chránili to, čo mali, a aby získavali čoraz viac z toho, čo nepotrebovali, a namiesto toho si prijali majetok, sa im stal pánom a oni boli jeho otrok. Videla všetku slepotu, chamtivosti u tých, ktorí tu strávili každú bdelú chvíľu hľadaním a snahou uchovať si majetky, ktoré aj tak smrťou opustili, namiesto toho, aby sa usilovali dosiahnuť tie, ktoré by im s istotou zaručili večný život. Videla, ako sú všetky tieto duše vrhané do ohňa ako surový kov, ktorý musí mať spálené všetky pozemské nečistoty, aby zostalo len vzácne zlato. Stálo to tým všetkým dušiam za to utrpenie a za to všetko len kvôli majetkom a statkom, o ktoré sa usilovali a nahromadili. Vďaka Bohu vedeli iba to, že keď potom stáli pred našim pánom, videli časy, keď nášmu pánovi ublížili a videli, že sa odsúdili na očistec a pochopili, že tu musia stráviť tento čas. Keď tam budú, musia len čakať na ten čas, keď budú prepustení a budú môcť vidieť blaženú víziu Boha. Koľko z nich môže pozerať bezcitne na tieto chudobné duše? Koľko z nás sa tam môžu tešiť? Vyberme si Boha skôr, než bude neskôr. Pamätajme, čo povedal Ježiš. Lebo ako bolo za dní Noema, tak bude aj pri príchode syna človeka. Ako totiž v dňoch pred potopom ľudia jedli a pili, ženili a vydávali sa až do toho dňa, keď Noé vošiel do korábu a nič nezbadali, až prišla potopa, zmietla všetkých, tak bude aj pri príchode syna človeka. Vtedy dvaja budú na poli, jeden bude vzatý, druhý ponechaný. Dve ženy budú mlieť na mline, jedna bude vzatá a druhá ponechaná. Takže bdejme, pretože nevieme dňa, kedy príde tvoj majster. Môžeš si byť celkom istý, že keby hospodár vedel, ktorú nočnú hodinu má ľuď prísť, bol by bdelý a nemal by umožniť komukoľvek preraziť múr domu. Preto aj
my musíme byť pripravení, pretože Syn človeka prichádza v hodinu, ktorú neočakávame. Jeden deň k nám prišiel mladý muž a povedal, že keď sa vyznal z hriechu proti čistote, spovedník mu povedal, že bolo v poriadku myslieť na iné ženy, ale nehrešiť, a tak si myslel, že hriech je robiť a nie mysliť. No povedali sme mladíkovi, že pravdepodobne nepochopil kňaza, pretože hriech sa začína v mysli. Myšlienky, proti ktorým sa nebojuje sa stávajú činom. Myšlienky môžu byť pokušeniami démonov a my za tieto myšlienky nie sme zodpovední. Mali by sme sa však s týmito myšlienkami baviť a vytrvať v nich dobrovoľne. S istotou nás tieto nečisté myšlienky dovedú k činom a spáchame hriech. Nečisté a sväté myšlienky sa začínajú v mysli a potom putujú k ostatným častiam tela. Jej ďalšou zastávkou bol žalár, naplnený neznesiteľným zápachom. Bol zamorený špínou a blatom, ktorými dušami, ktoré niesli znak tak vysoko smrteľných infekčných nakazlivých chorôb, ako napríklad bubonický mor, spoločenské neduhy našej duchy, toby, syfilis, AIDS a tak ďalej. Skoro ju premohla nevoľnosť. Zrak a vôňa boli také uražlivé. Povedali jej, že toto je miesto vyhradené pre tých, ktorých duše boli poškvrnené nečistými činmi. Potom videla špeciálne miesto pre pyšných a ambicióznych. Sestry ju videli, ako sa rúti na iné miesto v záhrade. Neskôr sa podelila o to, že keď už nemohla ďalej sa pozerať na túto nechutnú podívanú, prítomnosť toľkého rozkladu a moru ju len dusila a dusila, takže ledva dýchala, musela utiesť na ďalšie miesto bez ohľadu na to, aké hrozné to mohlo byť. Všetko muselo byť lepšie ako to. Sestra Mária Magdalena pokračovala aj do ďalších úrovní očistca. Skús nám povedať o tom, čo tam videla. Tak ďalšie oblasti boli venované napríklad tým dušiam, ktorých životným zameraním bolo byť populárne, obdivované a vzhliadané. Ich ciele boli ambiciózne s vylúčením akéhokoľvek ľudského pocitu pre ostatných. Ich filozofia bytia, koniec, ospravedlňujúci prostried, choď do toho, nech už je úspech akýkoľvek. Čo to znamená? No išli do toho a teraz boli v tomto temnom žalári a nemali ich to utešiť. Tieto duše hľadali nepolapiteľné poklady tohto sveta a svet a jeho klamstvá ich zradili. Vybrali si rešpekt ľudí nad Božou úctou k Bohu a ako vždy otec lží, ktorý nás vedie k tomuto bláznostvu, ich zradil a preto tu boli. Úcta ľudí zomrela s nimi a teraz im ostalo len ich utrpenie. Podobne ako utrpenie ostatných očistci, bolo teraz ich túžbou uvidieť božský obraz tohto Boha, ktorému dali na zemi až druhé miesto. Boli tam aj duše, ktoré nepoďakovali nášmu pánovi za jeho bohaté dary. Na konci svojej cesty do očistca bola jej posledná zastávka vyhradená pre tých, ktorí sa modlili, keď to potrebovali. Keď potrebovali pomoc od pána, ale rovnako ako 9 malomocných, mu nikdy nepoďakovali. Pre svoju žiadosť zapálili sviečky, ale zabudli na deň z takých stanov. Keď boli ich prosby vyslyšané, čoskoro zabudli, že je to dielo pána a začali veriť satanovej lži, že to robili oni a nie pán. Alebo že ich život sa zmenil kvôli okolnostiam a nie kvôli zázraku. Tieto duše boli ponorené v kaluži vriaceho, bublajúceho, rozstaveného olova. A mnohé z nich sotva dokázali udržať sa na hladine. Vyzeralo to, ako by ich výkriky prenikli popri múroch očistca. Ona si pomyslela, keby len tí ľudia na zemi mohli počuť a vidieť tieto úbohé duše, ako by sa modlili. Jej taká posledná zastávka bola miestom najmenšej bolesti a utrpenia. Bola plná tých duší,
ktorí sa nedopustili žiadneho závažného priestupku, ale z nedostatku obozretnosti boli vinní z menších chýb, zlých hriechov. Problém týchto hriechov spočíva v tom, že mohli viesť k závažnejším smrteľným hriechom. Mali strážneho anjela, ako má každý z nás, ktorý varoval, keď robili niečo, čo by ich mohlo vyviesť z omylu, a oni sa cez pýchu, alebo cez nedostatok múdrosti, alebo len prostú túžbu, rozhodli ignorovať tohto Božieho posla a dopustiť sa týchto menších priestupkov. Potom je to Božia spravodlivosť, že sú očistení od týchto nedokonalosti tým, že v menšej miere zdieľajú utrpenie ostatných chudobných duší počas. A potom prišiel záver. Sveta Mária Magdaléna náhlivo opustila záhradu. Bolo ju počuť, ako prosí Pána, aby ju v budúcnosti ušetril tohto utrpenia. Úpenlivo prosila Pána, aby jej to viac nepoddával, pretože neverila, že jej duch to preží. Podelila sa, že nevedela, prečo si ju vybral, aby sa podielala na týchto srdcervúcich scénach, ak nie preto, aby si uvedomila zranenie, ktoré trpí, keď sme účastníkmi najmenšieho hriechu. A povzbudiť ju, aby sa vyhla akejkoľvek škvrny hriechu, ktorá by ju oddelila od neho, nie len na tomto, ale aj v nasledujúcom svete. Martin, ďakujeme pekne. Toto vlastne bolo Mária Magdalena de Pazzi. My vieme, že aj iné mystičky vlastne, alebo mystici videli takéto tie úrovne očistca. O tom sme už viackrát hovorili, ale máme tu ešte ctihodnú Máriu z Agredy. Viackrát sme ju spomínali, mnohí z nás ju poznajú skrze vlastne to najznámejšie dielo Mystické mesto Božie. Aj ona mala, videla očistec. Prvne si povieme vlastne, čo videla, ako videla. Skús tvojimi slovami trochu ju predstaviť. My sme si viackrát o nej hovorili, ale je dobre, keď aj niekto iný povie svojimi slovami o danom svetcovi alebo mystikovi, nie my. Tak skúsme si predstaviť v krátkosti túto veľkú mystičku. Tak Mária z Agredy, vlastným menom Mária Coronel y Arana, sa narodila 2. apríla 1602 v španielskom meste Agreda. Jej rodičmi boli Francisco Coronel a Catalina de Arana. Mali oni 11 detí, ale prežili iba 4 z nich. Francisco, José, Mária a Jeronima. Jej rodina mala blízke vzťahy s františkánmi svätého Juliana. Tak sa volal tiež starý františkánsky kláštor, ktorý sa nachádzal na okraji mesta. Matka tam mala svojho spovedníka a denne chodila na omšu do kláštorného kostola. Od vekov 12 svojich rokov sa Mária usilovala vstúpiť do kláštora a stať sa reholníčkou. To sa jej podarilo. Pri zložení reholných sľubov v roku 1620 prijala meno Mária de Jesus a zažívala dlhé obdobie choroby a pokušenia. Po smrti jej matky ostatné reholníčky zvolili Máriu za abatišu kláštora. Napriek tomu, že podľa reholných pravidiel má každé 3 roky zvolená ďalšia iná abatiša, Mária zostala abatišou kláštora až do svojej smrti. V roku 1673 začal proces jej blahorečenia, ktorý stále trvá. Pápež Klement X. Máriu z Agredy vyhlásil za ctihodnú. Jej neporušené telo je uchované v agrédskom kláštore a je tu múzeum Máriu Sor Mária Jesus de Agreda. V roku 1909 bola otvorená rakva s telom Márie, kedy sa zistila, že telo je zachované. Telo bolo vtedy vedecky preskúmané. V roku 1989 sa španielský doktor Andreas Medina zúčastnil ďalšieho preskúmania a oznámil, že tento stav jej tela je rovnaký, aký je popísaný v správe toho skoršieho roku, z roku 1909. No a ona je autorkou
spisov, ako napríklad Život Panny Márie, či najznámejšieho diela Mystické mesto Božie, v ktorom okrem iného, okrem iných poznaní, ktoré jej boli dané, tak bolo jej dané, dá sa povedať, vízia, či poznanie o očistci, ktorá je zaznamenaná v časti, kde sa opisuje, ako Ježiš zostúpil zo stola. Áno, tak môžem potvrdiť, že Ctihodná Mária v Zagredy, že jej telo je neporušené, lebo som to videl na vlastné oči, videl som to viackrát. O tom by sa dalo rozprávať veľmi dlho, pretože tých podrobností z života Ctihodnej Márie v Zagredy a tých takých zaujímavých udalostí je tam obrovské množstvo. My o tom jednak, že sme pripravili aj reláciu online priamo venovanú Ctihodnej Márii v Zagredy, a taktiež v podstate pripravujeme dokumentárny film, keďže sme navštívili aj to múzeum, aj mali sme viacero rozhovorov so sestrami z jej rádu františkanského. Čiže naozaj veľmi zaujímavá mystička, napísala viac menej najväčšie stredoveké mariánske dielo, v ktorom opisuje rôzne veci a okrem iného opisuje aj v určitých pasážach opisuje očistec, čiže skúš nám povedať, o čom píše Ctihodná Mária Zagredy, čo vlastne videla v súvislosti s očistcom. Zmienka o videní očistca, ktorú ona opisuje vo svojom diele, sa nachádza vlastne v treťom zväzku jej diela s názvom Prevodnutie, a to konkrétne môžeme nájsť v 25. kapitole pri odseku 749, kde sa píše toto. Na jednej strane pekla je očistec, kde sú očisťované duše spravodlivých, keď nezadosť učinili za svoje previnenia, alebo odišli z tohto pozemského života úplne bez všetkých poškvrn, ktoré ich robia neschopným blaženého nazerania. Táto roklina, sluj, je tiež veľká, ale nie taká veľká ako peklo, a hoci sú v očistci kruté tresty, nie sú nejako spojené s trestami pekelnými. Na druhej strane pekla je limbus, alebo ako v slovenčine hovoríme, predpeklie s dvoma oddeleniami. Jedno je pre dietky, ktoré zomreli nepokrstené a poškvrnené iba dedičným hriechom bez vlastných dobrých alebo zlých skutkov, vykonaných z vlastnej vôle. Druhé oddelenie slúžilo za miesto pohybu pre spravodlivých, ktorí už zadosť učinili za svoje hriechy, ale nemohli vojsť do neba a ani požívať nazeranie na Boha, kým vlastne nebolo uskutočnené vykúpenie ľudstva a kým spasiteľ Ježiš Kristus neotvoril brány nebeské, ktoré hriech Adama zatvoril. Táto miestnosť je tiež menšia než peklo, a nemá s ním žiadne spojenie, ani v nej nie je trápenie zmyslov ako v očistci. Toto miesto bolo určené pre duše, ktoré sa už v očistci očistili, ale nemali blažené nazeranie na Boha, čo bola ich jediná bolesť. Tu sa nachádzali tiež duše tých, ktorí pred smrťou vykupiteľa zomreli v stave milosti. Do tohto miesta zostúpila duša Kristova s božstvom, ktorého sa týkajú slova, zostúpil k zosnuli. Predtým zostúpil do pekla. Slovo peklo možno použiť na vyznačenie všetkého, čo je v oblasti pekla, hĺbky zeme, hoci obyčajne ho používame iba pre ono peklo, v ktorom sú diabli a zatratení. Toto je najvhodnejší význam slova toho slova ako nebo. Obyčajne znamená nadpozemské nebo, príbytok svätý, kde budú prebývať večne, kdežto zastratení ostanú v pekle večne. Ostatné časti pekla sú označené zvláštnymi názvami, totiž očistec a predpeklie. Po poslednom súde budú obývané iba nebo a peklo, pretože už iné nebudú potrebné a nemluvňatka budú prenesené na iné miesto. Takže toľko som tam našiel zmienku o očistci. Martin, ďakujeme pekne. Opäť sme mali vlastne kvanta informácií. Je to v takej hutnej forme. Ja to rád počúvam, lebo úprimne poviem, že
Ak by som si to mal ja hľadať, tak sú to vlastne hodiny a hodiny práce. Preto sme vďační, že Martin Hanz už nám to takto pohľadá, dá dokopy, dá do jedného celku. Dnes to bola druhá časť, ale počuli ste, že to bolo samostatné, čiže vízie očistca vo videniach mystikov. Tak, ako som hovoril na začiatku, hovorím aj teraz, pozrite si to na Slovenskom dohovore za rodinu alebo na YouTube Slovenský dohovor za rodinu, dajte si očistci v čase pôstu, ale nie len vtedy, ale v čase pôstu alebo možno nejakých osobných duchovných cvičení, je veľmi dobre si toto počúvať. Horšie je počúvať o pekle a najkrajšie počúvať samozrejme o nebi, ale ten očistci je taký široký zo šírky, že ono viackrát aj niektorí mystici a svätí povedali, že aké malé percento ide do neba, tak ja tak stále tak jemne hovorím, že veľmi rád budem aspoň za dverami neba, a keď nie v nebi, tak aspoň v tom najlepšej časti toho očistca, ako počujeme, je viacero tých častí očistca. Martin, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem za prieto. Predpokladám, že už pripravuješ ďalšie časti, takže sa teším na nejaké ďalšie časti. Erik, ďakujem pekne za ďalšie sprevádzanie. Ak chceš možno niečo doplniť a potom sa rozlúčime s divákmi. Tak ja vám doplním, že naozaj každý by si mal uvedomiť, že strojcom svojho šťastia si je každý sám. Každý z nás si vyberie, či pôjde do pekla, do očistca, alebo do neba. Nie Boh bude zatracovať, ale my sa zatratíme svojimi skutkami a takisto svojimi skutkami sa môžeme vlastne spasiť. Čiže je len na nás, prečo sa rozhodneme a ja len odporúčam a povedujem, aby sme sa rozhodli pre nebo, aby sme sa vyhli aj očistcu, keďže sme počuli, aké kruté múky sú tam. Čiže naozaj, ak môžeme, tak robme tu na zemi, pretože v čase našej smrti už tie všetky naše snahy budú márne, tie naše skutky počas nášho života nás vlastne zadelia tam, kde budeme patriť po smrti. Takže toto je taký záver na zamyslenie, aby sme naozaj nezaháľali, aby sme nečakali, aby sme neodkladali veci, ale začali tu a teraz, keď sme si mali možnosť vypočuť, čo možno nás môže čakať, tak je lepšie radšej spraviť predtým ďalšie veci a potom sa tešiť z toho, že sme vydržali, že sme naozaj robili to, čo chcel od nás Boh. Ďakujeme pekne, tak prajeme požehnaný čas. Pochválený buď Ježiš Kristus. Páčila sa vám naša relácia online? Ak nás chcete podporiť, môžete tak urobiť platbou na číslo účtu Slovenského dohovoru za rodinu alebo pre platbu môžete použiť QR kód. Vďaka vašim milodarom vám môžeme sprostredkovať aj viac ako 20 relácií denne. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 31-dňový maratón 24-hodinového posvetného ruženca. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 24-hodinové modlitby posvetného ruženca s našimi duchovnými pastiermi, otcami, biskupmi, kňazmi, reholnými rádmi a aj laickými spoločenstvami. Vďaka vašim milodarom môžeme technicky zabezpečiť aj živé vysielania, v ktorých sa aj vy s nami modlíte. Vďaka vašim milodarom vám môžeme priniesť hodnotné katolícke filmy a dokumenty. Ďakujeme vám za každý milodar. Modlite sa za nás.